príspevku svojho videológu by som sa chcel venovať textu, ktorý ma minulý rok najviac zaujal. Je to text 9. kapitoly prorockej knihy Daniel v Biblii. Zaujal ma v jednom evangelizačnom programe a uvedomil som si, že toto proroctvo som vôbec doteraz nepoznal, tak sa mi vidí, že je trochu opomenuté aj v katolíckej liturgii slova. A preto si myslím, že mnohým z vás môže niečo povedať a osvetliť. Začal by som asi tým, že to prečítam, celú kapitolu, aj keď samotné proroctvo sa nachádza až v závere, ale bude dobré sa zoznámiť aj s tým predošlým textom. V prvom roku Asuerovho syna Dária z potomstva Médov, ktorý sa stal kráľom nad kráľovstvami Chaldejcov, v prvom roku jeho panovania som ja, Daniel, pochopil z kníh počet rokov, o ktorých hovoril Pán prorokovi Jeremiášovi, že sa totiž má naplniť 70 rokov, kým bude Jeruzalém v zrúcaninách. I obrátil som tvár k svojmu Pánovi, k Bohu, aby som hľadal modlitbou a prosbami s pôstom, vrecovinou a popolom. Modlil som sa teda k Pánovi svojmu Bohu a vyznával som sa. I hovoril som, prosím, Pane, Bože veľký a hrozný, ktorý zachovávaš zmluvu a milosrdenstvo k tým, čo ťa milujú a zachovávajú tvoje príkazy. Zhrešili sme, konali sme zlo a páchali neprávosť, vzpúrili sme sa a odklonili sme sa od tvojich príkazov a od tvojho práva. Nepočúvali sme na tvojich sluhov, prorokov, ktorí v tvojom mene hovorili našim kráľom, našim kniežatám, našim otcom a celému ľudu krajiny. Tebe, Pane, náleží spravodlivosť, nám však zahanbená tvár, akú ju majú dnes mužovia Júdska, obyvatelia Jeruzalema a všetci Izraeliti blízki i vzdialení v rozličných krajinách, kde si ich zahnal pre ich nevernosť, ktorou sa proti tebe prehrešili. Nám, Pane, našim kráľom, našim kniežatám a našim otcom, ktorí zhrešili proti tebe, patrí zahanbená tvár. Pánovi nášmu Bohu svedčí milosrdenstvo a zľutovanie, preto sme sa vzbúrili proti nemu a nepočúvali sme hlas Pána, svojho Boha, aby sme kráčali podľa jeho zákonov, ktoré položil pred nás prostredníctvom svojich sluhov prorokov. Celý Izrael prestúpil tvoj zákon a odvrátil sa, aby nepočul tvoj hlas. Nuž padla na nás kliatba, prísaha napísaná v zákone Božieho sluhu Mojžiša, pretože sme zhrešili proti nemu. Splnil sa na nás a na našich sudcoch, ktorí nás súdili, slovo, ktoré hovorilo, že dopustí na nás veľké nešťastie, veď sa pod celým nebom neprihodilo niečo také, ako sa prihodilo v Jeruzaleme. Ako je napísané v Mojžišovom zákone, zastihlo nás všetko nešťastie a neuprosovali sme tvár Pána svojho Boha, aby sme sa odvrátili od svojich zločinov a pochopili tvoju vernosť. Pán bedlil nad nešťastím a priviedol ho na nás, pretože Pán náš Boh je spravodlivý po všetkých svojich činoch, ktoré učinil, veď sme nepočúvali jeho hlas. Teraz však, Pane Bože náš, ktorý si vyviedol svoj ľud pevnou rukou z Egypta a po dnešný deň si urobil meno, zhrešili sme, spáchali sme zlo. Prosím, Pane, nech sa podľa tvojej spravodlivosti odvráti tvoj hniev a tvoja prchkosť od tvojho mesta Jeruzalema, od tvojej svätej hory, veď pre naše hriechy a pre zločiny našich otcov je Jeruzalém a tvoj ľud na potupu všetkým, ktorí sú okolo nás. Teraz však, Bože náš, vyslíš modlitbu svojho sluhu a jeho prosby a kvôli sebe samému rozsvieť svoju tvár nad svojou spustošenou svätyňou. Nakloň, Bože, svoje ucho a počuj, otvor svoje oči a pozri na našu opustenosť a na mesto, nad ktorým sa vzýva tvoje meno, veď nie pre svoju spravodlivosť predostierame svoje prosby pre tvoju tvár, ale pre tvoje veľké milosrdenstvo. Vyslíš, Pane, zľutuj sa, Pane, pozoruj a urob, nemeškaj kvôli sebe samému, Bože môj, veď sa vzýva tvoje meno nad tvojim mestom a nad tvojim ľudom. Ešte som hovoril a modlil som sa a vyznával som svoj hriech a hriech svojho ľudu Izraela a predkladal som Pánovi svojmu Bohu svoje prosby za svoju svätú horu. Ešte som hovoril v modlitbe, keď rýchle priletel muž, Gabriel, ktorého som videl predtým vo videní a dotkol sa ma v čase večernej obety. Počúval ma, zhováral sa so mnou a riekol, Daniel,
Teraz som prišiel, aby som ťa zrozumiteľne poučil. Na začiatku tvojich prozieb vyšla reč a ja som prišiel vyložiť ju, pretože si miláčik. Pozoruj teda reč a porozumej videnia. 70 týždňov je určených pre tvoj ľud a pre tvoje sväté mesto, aby sa ukončil zločin, aby prestal hriech, aby sa uzmierila vina a priviedla sa večná spravodlivosť. Spečatilo sa videnie a proroctvo a bol pomazaný svätý svätých. Vec teda pochop od videnia rozkazu, aby sa Jeruzalém znova postavil, až po pomazané knieža bude 7 týždňov a 62 týždňov. Znovu sa postaví ulica i múry v úzkosti časov. Po 62 týždňoch sa bijú pomazaného bez toho, že by mal vinu. A ľud s kniežaťom, ktorý má prísť, ničí mesto a svätyňu. Koniec toho bude pustošenie a po vojne bude predurčené ničenie. V jednom týždni však potvrdí zmluvu s mnohými a v polovici týždňa prestane obeta a žertva. V chráme však bude ohavné spustošenie a až do dovršenia a do konca potrvá spustošenie.